Môžeme? Koľko? Dámy a páni, vítajte na briefingu po rokovaní mimoriadnej bezpečnostnej rady. Informovať vás bude minister vnútra, pán Matúš Šutaj. Ešte pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň dámy a páni. Dovolte mi vás informovať o záveroch bezpečnostnej rady, ktorá bola dnes zvolaná aj po teroristickom útoku, ktorého svedkami sme boli. Teroristický útok sa udial v Moskve. Chcem sa poďakovať našim bezpečnostným službám za to, že takto promptne vedeli zhromaždiť všetky informácie týkajúce sa možného ohrozenia Slovenskej republiky aj v kontexte prichádzajúcich veľkonočných sviatkov. Boli sme informovaní predstaviteľmi našich spravodajských služieb, že útok, ktorý sa udial v Moskve, bol smerovaný predovšetkým na s náboženskou motiváciou smerovaný na kresťanskú komunitu, preto aj tá promptnosť zvolania tejto brannobezpečnostnej rady, keďže máme tu najväčšie kresťanské sviatky v roku a musíme vedieť reagovať aj na prípadné ohrozenie Slovenskej republiky. Zvolali sme túto bezpečnostnú radu aj v kontexte tohto, že v roku 2022, počas obdobia, kedy tu bol chaos v tejto republike, sa na Slovensko dostal jeden rizikový človek, ktorý pochádza z Tadžikistanu a podľa informácií, ktoré máme zo zahraničných spravodajských služieb, bol označený za vysoko rizikovú a nebezpečnú osobu, ktorá má násilné správanie a v tomto roku sa dostal aj z Nemecka, bol vyhostený z Nemeckej republiky, nakoľko sa v roku 2022 počas nekontrolovanej migračnej vlny prešiel slovensko-ukrajinskými hranicami. Nemal sa na Slovensko nikdy ani dostať, pretože bol v systéme Interpol identifikovaný ako bezpečnostný prvok, ktorý má napojenie na terorizmus. Bohužiaľ, v tom čase krajina nefungovala. Dostal sa na územie Slovenska. Tento človek bol trestne stíhaný aj v Nemecku. Ten príbeh je pomerne dlhý, jeho cesty, ktorá hovorí o tých o dvoch rokoch, ktoré strávil medzi Slovenskom a Nemeckom, ale v tomto roku nám bol vyhostený z Nemeckej republiky. Dnes je umiestnený v záchytnom tábore Sečovce a prebieha konanie o jeho extradícii, nakoľko má trvalý pobyt na Ukrajine. Z tých informácií, ktoré máme z našich spravodajských služieb, ide o vysokorizikovú osobu, ešte raz to zopakujem, ktorá na územie Slovenska sa nemohla ani dostať. Ak by štát fungoval v roku 2022, tak by jej prístup na Slovensko bol v momente zamietnutý a na Slovensko by ani nemohol byť. Tie informácie, ktoré máme aj z hľadiska informačných služieb, hovoria o určitom zvýšenom riziku terorizmu, ktorý v Európe dnes je. Evidujete správu zo včera, kedy Francúzsko prijalo najvyšší stupeň teroristického ohrozenia aj v kontexte útokov v Moskve. Rovnako viaceré krajiny v rámci Európy reagujú na aktuálnu situáciu, akoraz ešte opakujem, najmä aj v kontexte blížiacich sa veľkonočných sviatkov. Témou bezpečnostnej rady, respektíve závermi, prebiehala aj diskusia o možnom zvýšení stupňa teroristického ohrozenia. Dnes na Slovensko platí druhý stupeň teroristického ohrozenia na tej škále zo 4. 4 je najviac. Mali sme aj túto debatu, či nepristúpime k tomuto kroku, aby sme zvýšili ten stupeň rizika teroristického útoku na 3. stupeň. Po debate aj so Slovenskou informačnou službou, ale aj v rámci policajného zboru sme sa dohodli, že situáciu budeme monitorovať. Dnes ide do pohotovosti Národné bezpečnostné analytické centrum, ktoré bude v pohotovosti najbližšie 2 týždne. My budúci týždeň máme aj plánované stretnutie na Národnom bezpečnostnom analytickom centre, ktoré vyhodnocuje situáciu z hľadiska bezpečnosti. Rovnako budú prijaté mimoriadne opatrenia, aby sme posilnili všetky rizikové podujatia, najmä spojené s Veľkou nocou. To znamená, že posilníme kontrolu a posilníme hliadky na veľkých spoločenských akciách spojenými s bohoslužbami. Rovnako budeme monitorovať aj
zvýšenou aktivitou všetky obchodné centrá a obchodné domy, tak aby sme eliminovali akékoľvek možné riziko toho, že sa niečo podobné môže udiať aj na Slovensku. Musíme vždy byť pripravení na to, že to zvýšené riziko tu je. Bohužiaľ, tento konkrétny terorista, ktorého v systéme máme zachyteného, sa dostal na Slovensko cez slovensko-ukrajinskú hranicu, cez jeden z hraničných prechodov. Ak by štát fungoval, tak tu nie je, to zopakujem ešte raz. Veľmi dobre však viete, že v minulom roku cez Slovensko prešlo takmer 50 000 nelegálnych migrantov, o ktorých nemáme najmenšiu predstavu, aké bezpečnostné riziko potenciálne mohli znamenať. Netušíme, koľký z nich môžu predstavovať nejaké potenciálne aj teroristické riziko, či už nejaké teroristické spiace bunky alebo niečo podobné. Áno, veľká časť týchto ľudí dnes na Slovensku nie je, pretože využili Slovensko ako tranzitnú krajinu, ale my nevieme na 100% garantovať to, že ak už raz majú udelený vstup, ktorý im predchádzajúca nezodpovedná vláda udelila, že sa na Slovensko nevedia vrátiť a operovať tu aj z hľadiska tohto bezpečnostného prostredia. Samozrejme, tú situáciu monitorujeme, ale ak by tu bola normálne fungujúca vláda, nie vláda, ktorá hovorí o tom, že na nelegálnu migráciu si budeme musieť zvykať, tak by sa takéto riziko na Slovensku ani nestalo. Chcem jasne povedať, že za dnešné kroky, ktoré budeme musieť prijať, nesú politickú zodpovednosť tí ľudia, ktorí boli vtedy pri moci, že umožnili vznik takéhoto bezpečnostného rizika, že umožnili to, aby sa ľudia, ktorí na Slovensku vôbec ani nemali mať prístup, prísť, im to umožnili. Bol to rok 2022, pamätáte si, kto vtedy bol pri vláde, bol to Igor Matovič, jeho vláda. V minulom roku to bolo zasa vláda pána Odora, progresívcov, ktorí urobili zo Slovenska nekontrolovateľný tok pre všetku nelegálnu migráciu. Takže preto musíme tieto zásadné opatrenia prijímať, ale chcem ubezpečiť slovenskú verejnosť, že vždy budeme reagovať v kontexte aj bezpečnostnej situácie vo svete, aj v Európe, aj preto prijímame tieto opatrenia, aj preto bola zvolaná táto rada a my budúci týždeň, keď budeme mať stretnutie na Národnom bezpečnostnom analytickom centre, si vyhodnotíme všetky nové informácie. Ak to bude potrebné, tak sme pripravení zvýšiť aj ten bezpečnostný stupeň ohrozenia terorizmu na Slovensku. Ďakujem pekne. Zuzanka Markýza, dobrý večer. Pán minister, ten terorista, ktorý bol zadržaný, mal nejaké priame alebo nepriame napojenie, nejak sa spolupodielal na tých útokoch, ktoré sa odohrali v piatok pri Moskve? Nemal priame napojenie na tú teroristickú skupinu, ktorá to vykonala, ale v rámci tých informácií, ktoré máme, je členom širšej báze, na ktorej títo ľudia spolupracujú. Vyslovene informácie, ktoré máme z nemeckej tajnej služby, hovoria o jeho podozrení z terorizmu. A na Slovensko bol eskortovaný nie ako nejaký bežný žiadateľ o azyl, ale bol tu eskortovaný letecký v doprovode policajnej gardy, ktorá ho tu sprevádzala, takže nešlo o nejakého bežného, nie nebezpečného človeka. Andrea Teixeira, 24. A prečo bol teda eskortovaný na Slovensku z Nemecka, když má trvalý pobyt na Ukrajine? Pretože o azyl požiadal na Slovensku. Tu prebiehalo azylové konanie. Samozrejme, tento človek azyl nedostal, ale z hľadiska Dublinského dohovoru je nutné tých žiadateľov o azyl vracať do krajiny, kde to azylové konanie začalo. V tomto prípade to bolo Slovensko. My ho dnes vieme v našom zachytnom tábore držať do 20. júla roku 2024, ale urobíme všetky kroky potrebné k tomu, aby sme ho vydali buď do Tadžikistanu, alebo tam, kde ma trvali pobyt, a to je na Ukrajine. Pán minister, nejde o také umelé vytváranie bezpečnostnej hrozby. Vieme, že vrcholí prezidentská kampaň, predsa len ten človek nemal žiadne, teda hovoríte, priame napojenie na tie útoky. On nemal priame napojenie na tých štyroch útočníkov, ale v rámci tej skupiny, ktorá sa organizuje, ktorej presný názov vám aj viem vytiahnuť, tak je členom tejto skupiny, ktorá podľa spravodajských informácií je členom organizácie, ktorá spolupracuje s ISIS. To je vážne bezpečnostné riziko. A viete, tak nerobíme to iba tak, lebo nevieme, čo by sme urobili s našim voľným časom. Veď máte tu riziko, ktoré sa respektíve teroristický útok ohrobný, ktorý sa udial v Moskve,
ako som vám povedal, tak Francúzsko zvýšilo stupeň ohrozenia teroristického útoku na najvyšší možný. My sme dneska v strede, my sme na druhom zo štyroch, preto aj táto bezpečnostná rada bola zvolaná. A áno, ide o človeka, ktorý je priamo členom skupiny, ktorá funguje v Tadžikistane, ktorá priamo sa hlási k Islamskému štátu. Ide o takéhoto teroristu a ozaj tie informácie máme z dvoch zahraničných tajných služieb, ktoré hovoria o tom, že sa jedná o nebezpečného jedinca, ktorý je priamo podozrivý z trestného činu terorizmu. Nie je to ozaj nejaký bežný chalan, by som to tak povedal. A znamená to tedy, že si pohyboval tady voľne na Slovensku, nebo ho privedlo teda to eskorta, aby sa v ten moment zadržal a vezisnul do toho vedenčího? On prešiel tým hraničným prechodom v roku 2022. Polícia zistila, že je hľadaný Interpolom. Mal mu byť štandardne odopretý prístup toho, aby vôbec sa dostal na Slovensko. Bohužiaľ v tom chaose, ktorý tu bol, tento človek na Slovensku bol, pôsobil a následne bol zadržaný určité obdobie. Ja mám aj celú tú chronológiu, len sú veci, ktoré vám nemôžem povedať z hľadiska toho, že tu je nejaký bezpečnostný stupeň, ale áno, na Slovensku sa určitý čas voľne pohyboval, najmä, čo mne nejde do hlavy, ak ho raz policajti identifikovali, že je v pátraní Interpolu, nie je možné, aby takýto človek vôbec sa na Slovensku dostal, mal v momente byť vydaný na ukrajinskú stranu. V momente. Takže policia vedela, že je hľadaný Interpolom a nezadržala ho? Presne tak. V roku 2022. A to je, môže sa? To je dobrá otázka, ktorú sa pýtam aj ja. Ako je to možné? Kde tedy, ako štát fungoval, keď ste tu mali takýto totálny chaos v roku 2022 v kontexte aj migračnej krízy, ktorá tu z Ukrajiny bola? Ten štandardný postup mal byť, že v momente zadržania je presunutý späť na Ukrajinu, ani mu tu nie je umožnený vstup na Slovensko. Takže v tom roce 2022 bezpečnostní složky viedeli, že je hľadaný Interpol, mieli informácie o tom, kde sa pohybuje a nezadržali ho? Presne tak. Mali sme informácie o tom, že tento človek je hľadaný Interpolom. V momente, keď už bol aj zadržaný, nebol exportovaný na Ukrajinu. Také sú informácie. Ja som bol informovaný cez víkend Slovenskou informačnou službou. A prečo vás o tom bezpečnostné zložky, ktoré teda máte v Ukrajine, informovali? My máme, samozrejme, nám chodí správa o tom, že je tu určitá skupina ľudí, ktorí môžu tvoriť nejaké bezpečnostné riziko, ale pokiaľ aj vy dobre viete, tak ten teroristický útok v Moskve, kde boli štátni príslušníci Tadžikistanu, sa udial teraz. Čiže my máme prehľad o tom, kto tvorí možné riziko, ale v prípade, ak sa vo svete aktivuje určitá bunka, ktorú my samozrejme máme pod prehľadom, tak musíme na to reagovať, že či neurobi takúto aktiváciu aj na území Slovenskej republiky. Pretože v piatok sa udiali tie teroristické činy, ktoré spáchala táto skupina. A reagujeme na to aj preto, pretože Francúzsko zvýšilo stupeň ohrozenia bezpečnosti voči terorizmu na najvyšší. Preto to vyvoláva aj otázky, či sme my pripravení a či Slovensku nehrozia potenciálne rizika, také, ako to vyhodnotili napríklad vo Francúzsku, najmä v kontexte toho, ak vieme, že príslušník tejto skupiny sa na Slovensku nachádza. Lebo ho tam nezachytili. On je člen tej skupiny, je to člen Islamského štátu, ktorý je tadžického pôvodu. To je, hádam, jasné. Ďakujem pekne za vaše otázky. Ešte. Ja neviem, či majú podľa vás predvolebnú kampaň urobili aj v Moskve tým, že zaútočili v tom divadle. Či je súčasť predvolebnej kampane aj to, že pán Macron zvýšil stupeň teroristického rizika na najvyšší? Myslíte si, že aj s pánom Macronom sme dohodnutí tu ozaj? Vyprosím si, aby sme vôbec takéto otázky dávali. My sme tu preto, a ja som to hovoril niekoľkokrát v minulosti, vy si to dobre pamätáte, veľmi som kritizoval predchádzajúcu vládu, aj pána Odora, aj pána Mikulca, aj ďalších, že umožnili na Slovensko nekontrolovaný prísun nelegálnych migrantov. Že ich tu prešlo 50 000. A keby aj z tých 50 000 bol zlomok nejakej časti, ktorá môže tvoriť nejaké bezpečnostné riziko, že to je voči Slovensku absolútne nezodpovedné. Ja túto politiku konštantne presadzujem, že my musíme ako nová vláda zabezpečiť všetko preto, aby sme tú bezpečnosť
na Slovensku mali nie takú, ako to bolo za vlády Matoviča, Slniečkarov a ďalších. Hovorím o riziku možných teroristických hrozieb dlhodobo aj v kontexte toho, čo sa deje v Izraeli. Ja som dnes bol v Poprade položiť vence a tam židovská komunita ma poprosila o to, aby sme dávali zvýšený dohľad nad týmito ľuďmi, pretože sa cítia v ohrození. A keď dnes máme spravodajské informácie, ktoré nám hovoria o tom, videli ste tých 150 mŕtvych v Moskve, videli ste správu, ktorú dal pán Macron, že zvyšujú stupeň bezpečnostného rizika na najvyšší, tak hádam, nečakáte, že my na to budeme pozerať tak, ako to v minulosti na to pozerali Hamran a ďalší a budeme sa tváriť, že my s tým nevieme nič urobiť. Veď my sme tu na to. Naša služba má informácie o tom, akí rizikoví občania sa na Slovensku nachádzajú, ale musíte pracovať aj s tou informáciou v nejakom čase. Ak táto skupina, ktorá je riziková, vykoná teroristický útok v piatok, tak kedy chcete, aby sme tú bezpečnostnú radu zvolávali? Ja som rád, že je zvolaná dnes. Mohla byť zvolaná už kľudne aj včera, keby sme mali taký plný obraz informácií. Takže tu ide iba o to, aby sme vedeli reagovať na situáciu a najmä aj v kontexte, keď si zoberiete, že tieto teroristické útoky boli motivované nábožensky. A my tu máme dnes budúci týždeň najväčšie kresťanské sviatky v roku. Ja by som bol zvedavý, čo by ste hovorili, ak by sa nedaj Bože niečo na Veľkú noc stalo. Ak by takáto podobná skupinka prišla a na nejakú z bohoslúžieb takto zaútočila. Vtedy by ste vraveli čo? Prečo sme nezvolali bezpečnostnú radu? Prečo sme nereagovali? Prečo sme tú situáciu nemonitorovali? Viete, ja radšej urobím 10 krát prevenčných opatrení, ako by som potom mal urobiť nejaké reakčné, tak ako napríklad to bolo v Prahe. Pani moderatorka, pán Macron tiež šíri strach, že zvýšili stupeň bezpečnostného rizika ohrozenia terorizmu na najvyšší. Na toto mi skúsi odpovedať. Šíri pán Macron tiež kampaň pre pána Pellegriniho? Ja sa vás pýtam, že či aj pán Macron je zapojený do kampane pána Pellegriniho. Ďakujem. On tady teda ešte niekde bydlel a našli ste u nej nejaké, ja neviem, dokumenty, našli nejaké materiály k tomu, že by to nasvedčovalo teda nejakému terorizmu? Tie materiály, respektíve dokumenty o tom, že ide o človeka podozrivého z terorizmu, sú nahodené v Interpole. On už v minulosti mal takéto... Nenašlo sa u neho, neviem, že čo, na čo sa teraz konkrétne pýtate. Nie, on prešiel ukrajinskou hranicou, mal byť vyhostený, nebol vyhostený, dostal sa na Slovensko, to je celé. Má trvalý pobyt na území Ukrajiny. Takže tá extradícia bude prebiehať, ak to bude možné, tak sa pozrieme aj na možnosti extradície smerom do Tadžikistanu. Ďakujem pekne.